Je tu čtvrtek a samozřejmě podcast Přes příkop. Dneska trošku zvláštní, protože jsme v takové zvláštní sestavě. A vedle mě nesedí Matěj Machytka jako obvykle, toho omluvíme, ale sedí tu olympijský medailista Lukáš Rohan. Vítejte. Krásný dobrý den, pokusím se být kvalitní náhrada. A jenom oznámíme i to, že Lukáš s námi bude spolupracovat i v některém z dalších dílů. Tak to na úvod. A náš host Martina Dubovská, vítejte. Ahojte. Naše nejlepší slalomářka, lyžařka. A já se na úvod zeptám, proč podle vašeho mají Češi a Slováci patřit k sobě? To je takáto ťažká otázka na úvod. Aha. Těžká, vždycky začínáme těžkou otázkou. No, pretože sme vždycky boli spolu a podľa mňa nám to fungovalo, teda neviem, nežila som úplne predtým, ale ale myslím si, že by sme boli silnejší spolu a bolo by to fajn. Ja to tak berem, aj tak, že sme stále tak nejak spolu, takže je to pre mňa také. No já jsem pracoval na Slovensku v době, kdy se to jakoby trhalo, jo. Uh-huh. A já jsem měl dojem, že jakoby vy Slováci, nebo vy jste Čechoslovák, ale že Slováci se potřebovali emancipovat. A že nám to vlastně de facto finálně pomohlo, že se máme rádi dál, akorát my jsme spolu. No. A druhá otázka ještě těžší je. Jejda. A my jsme vysledovali i tady v podcastech, ale tak nějak dlouhodobě, že takoví ty špičkoví sportovci jsou tak trošku posedlí tím sportem. Prostě Ledecká, Sáblíková, Jágr a tak dále, že vlastně je to určitý druh posedlosti. Protože vy na konci sezóny se těšíte na to, že budete znovu lyžovat, netěšíte se na léto, jak jsem se dověděl, tak patříte do téhle skupiny posedlých? Asi úplne nie tak úplne posedlých, ako ste teraz vymenovali, ale určite nejakým spôsobom áno, pretože by som tu nesedela ešte vlastne v tomto veku a mňa to stále baví viac a viac, takže áno. No, ne, že prostě na konci sezóny fotbalista, basketbalista, volejbalista řekne konečně je to tady. A vy údajně jste naštvaná. Áno, ja by som to privítala, keby to bolo vlastne ako v tenise, že vlastne hrajú 11 mesiacov tie zápasy a mali by sme iba kúsok voľna a nie vlastne väčšinu času trénujeme a tá zima je taká krátka pre mňa. Ale zase jazdím jednu disciplínu. Keby som jazdila všetky, tak asi rozprávam trošku inak, že to majú trošku asi náročnejšie. No a ještě jedna na úvod. Vy jste lyžařka slalomářka, která nemá ráda zimu. Ano, je to tak? Áno, neznášam zimu a ranné vstávanie, čiže to je pre mňa najväčší boj. No, tak zkusit třeba kanoistiku, nebo... No, na to už je trošku neskoro, ale to od malička mám s tým problém. To je zajímavý teda. No, já bych to trošku rozjel tím, že my jsme tak trošku patříme pod Českou trenérskou akademii v olympijském výboru, takže nás zajímají hlavně trenéři. Tak pojďme po vašich trenérech. Tak první trenér byl otec. Áno. Otec, ktorý vlastne... Tak povídejte. Môj otec bol vlastne preto aj lyžujem, pretože bol tréner, tak ja som vlastne začala lyžovať a potom vlastne všade, kade ma posúval, vlastne, lebo on trénoval inú skupinu ľudí a potom vlastne v 18 sa začal venovať mne, tak naplno a boli sme... Když vám bylo 18? Áno, až keď som mala 18, dovtedy ma to tak nejak tam, s tým tam, tak vlastne som bola všade a nikde. A vlastne v lete sme spolu trénovali a po pretekoch som chodila s kadekým. Takže to bolo také zaujímavé. A vlastne od tých 18, vlastne on predtým trénoval aj v Taliansku a zarábal tie peniaze, ktoré mi tvrdil, že aby som ja ich mohla míňať na to lyžovanie. A potom míňať je? Míňať... Utrácet na to lyžovanie. Takže vlastne potom skončil vlastne s tými ostatnými klubami alebo vlastne reprezentáciou Slovensku trénoval chvíľku a začal sa venovať mne
a bolo to veľmi niekedy zaujímavé, ale som mu zase veľmi vďačná za to, čo všetko pre mňa spravil, to musí povedať. A potom vlastne som mala trénera Braňa Bizíka. Tady ještě uděláme střih malej. Lukáš, zatím nic? Já bych samozřejmě nějaké otázky na to, jaké je to trénovat se svým vlastním otcem měl, ale já bych se možná ještě vrátil k tomu, Marti, ty jsi z Liptovského Mikuláše, ano. Takže předpokládám, že ty úplné začátky probíhaly v Jasné. Narodila som sa v Třinci, ale áno, vlastne som z Liptovského Mikuláša a moje prvé kroky na sídlisku Podbreziny, tam sme vlastne žili a tam bol taký jeden kopček a tak tam som začala lyžovať. Tá Jasná až potom trošku neskôr. A teď vlastně se tady nabízí, je tady silný příběh Šárky Záhrobské Strachové a jejího otce, že jo? To byla jakoby silná kauza. I nám tady o tom trošku vyprávěla. Tak jak to bylo? Můžete to srovnat? Máte, protože vím, že s Šárkou taky trošku spolupracujete, tak jestli... Úplne neviem, ako to mali tam úplne oni, ale ja som rada, že s tým otcom som vedela udržať ten vzťah vlastne, že až do konca sme spolu boli pri sebe a aj keď sme sa pohádali, nebavili sme sa spolu, tak vždycky sme sa potom nakoniec spojili a vždycky pre mňa sa snažil robiť to najlepšie a samozrejme teraz s odstupom času viem, že mal väčšinu času pravdu, čo som vtedy úplne tak nevidela a veľmi sme bojovali, teda ja s ním. ale myslím Řekněte jedno téma, ve kterém ste sa přeli třeba. Vo všetkom, lebo sme boli dosť podobní, takže ja vlastne ten otec a dcéra a to lyžovanie, čiže ja som furt mame volala s revom, že ja už idem domov, ja už nejdem lyžovať s ním a neviem čo. Čiže, ale potom na druhý deň sme sa zobudili a išli sme od znova. Alebo sa so mnou nebavil po preteku 10 hodín v aute a ticho. Bylo to náročnější spíš v těch úplných začátcích, anebo pak možná v té pubertě, kdy nastává ten věk? Puberta. Ja som to vtedy bola taký miláčik a potom vlastne od 14 rokov, tak tá puberta to celé, tak proste to začalo Tomu úplně rozumím. No a teď pojďme, já hned zjistíte tu moji myšlenkovou linku. Pojďme k těm dalším trenérům. Vy jste vystřídala asi 3 nebo 4 trenéry. Jenom zkuste v rychlosti. Tak poďme odzadu, lebo ja si to nepamätám moc odpredu. Čiže teraz vlastne mám trénera Andreja Preuzňaka, ktorý bol so mnou aj v čase tých najväčších úspechov a vlastne otec bol aj jeho tréner, čiže to je taký jeho zverenec a vlastne trénuje ma, predtým ma trénoval 3 roky, teraz pokračujeme 2. rok, takže toto je vlastne ten tréner, s ktorým som akože najviac času teraz poslednú dobu trávim. A predtým som vlastne rok mala Livia Magoniho. To nedopadlo úplne podľa predstav, tak ako som si to predstavovala. Itál? Áno, Talian. A bolo to... Mala som oveľa väčšie očakávania, aká bola tá realita, ale zase vyskúšala som vďačná, že som to vyskúšala. Nevyšlo, ale naučila som sa veľa vecí pri ňom. A predtým som mala Chorváta. Smrky sa volá, lebo on má také komplikované meno. Mislav Samaržia. Samaržia. Áno. Mislav. Ho známe. No a s tým som bola vlastne tiež rok a predtým som mala trénera toho Braňa Bizíka. Asi pol roka, alebo koľko. No dobře, tak teď proč se ptám, jo? Prečo som ich toľko vystriedala? No ne, kdy vlastně lyžařka rozhodne o tom, že teda mění trenéra? A hlavně rozhodla jste to vždycky vy, jo? No, zo začiatku ešte ten otec tam mal to slovo také a potom už som si trošku vedela dupnúť, ale vždycky tam bol ten otec v tom pozadí, že... Ale niektoré moje rozhodnutia sa mu aj tak nepáčili, takže... Ale áno, potom už ku koncu, áno. No dobře, ale teď to mě zajímá, podle čeho jako? Proč... Co může být důvodem, že řeknete, říkáte, s Italem to nefungovalo, jak jste to poznala třeba? Že ty výsledky boli horšie, nedarilo sa mi úplne, že som sa cítila, že neviem lyžovať a aj možno tá chémia, alebo ako by som to povedala, že sme si úplne tak nesadli v tom. Pre mňa to je akože s trénerom dosť dôležité, aby sme si rozumeli. Vlastne s týmto Andrejom Preuzňákom, čo s ním som, tak nám to tak funguje tak ľudsky a nejak
ja potrebujem vždycky od toho môjho tímu, alebo mať tam niečo viac, nejaké to srdce, alebo proste niečo, že nie len proste tréner príde, povie mi, čo mám robiť, ale aby som vedela, že to robí, že pre niečo viac. Ako, neviem, či takže ty lidské hodnoty a komunikace jsou vlastně důležitější než možná ty trenérské zkušenosti. Ale napríklad na druhú stranu Liviové výsledky, mal úžasné výsledky a profesionalizmus na vysokej úrovni, ale výsledky na iných. No, ale chýbala mi tam taká možno niečo naviac, neviem. No, ono jako... Ježiš, toto keď ja budem počúvať. To se budete divit, jako, ale vy doplňujete dlouhou řadu vynikajících sportovců, který vždycky říkají vlastně ve finále to samý. Že člověčina je vždycky před odborností. Vlastně, ať Pepa dostal, nebo prostě kdo to řekne vlastně z těch velkých sportovců. Takže vlastně jenom potvrzujete tyhle slova. To jsem potom rada. Že to je pro vás. Já myslím, že tím, že člověk tráví s trenérem tolik času, že opravdu to, že si ty lidi musí vzájemně sednout, je podle mě nejenom, že nedílnou součástí, ale je to vlastně první podmínka úspěšné spolupráce. Abych se ještě zeptal, je vůbec možný na té nejvyšší úrovni mít trenéra, ať už z Česka nebo Slovenska? Tak my jsme to vlastně s týmto trenérom dotiahli do top 10 a dúfam, že tento rok minulá sezóna nebola vôbec dobrá, čiže to sa k tomu nechcem teraz úplne vrácať, ale dúfam, že sa viem vrátiť tam ešte vyššie. Ináč by som to nerobila. Teda baví ma to, ale samozrejme chcem mať aj tie výsledky, nie len, že ma to baví. No fajn. A teď ještě ten realizák, kdybychom se na to podívali. Lukáš tam má nachystanou jednu zvláštní otázku, ale kdybychom se podívali na váš realizák, to znamená trenér. Kdo s váma tradičně jezdí? Trenér, servisman. To je asi u lyžařů úplně to klíčový. To som dlho nemala, takže vlastne servismana mám 3. rok teraz. 3. rok, áno. Predtým vlastne vždycky trenér robil všetko. Otec, trenér, všetci vlastne robili všetko. Ale vlastne teraz takže to je vlastne super. A to je Dominik z Polska. A fyzioterapeuti sa striedajú. Tak akože Judita alebo David, predtým som mala Wendy, ale tá vlastne už teraz má bábo, takže už s nami nechodí. A taký je to vlastne aj ten fyzio je pre mňa taký najbližší človek, lebo s ním trávim toho času aj dosť a aby sme mali presne ten vzťah taký trošku aj kamarádskejší, nielen ten profesionálny. No jako fyzioterapeut, já to vždycky mě vyčítají, že to říkám, ale musím se vrátit ke svému sportu. Pro mě byl fyzioterapeut, já jsem byl trenér volejbalu, pro mě byl fyzioterapeut nebo fyzioterapeutka jasná spojka k hráči. Protože tím, že vlastně si ten fyzioterapeut hraje s tím tělem, tak často se ten sportovec otevře a teď samozřejmě já dostanu důležitý zprávy. Třeba. Ano. No? Ano, je to tak. No. Já bych se ještě zeptal, já vím, že spolupracuješ se Sašou Slavkovským, s bývalým úspěšným vodním slalomářem, který se věnuje takové, řekněme, zajímavé a možná trochu netradiční sportovní přípravě. Tak mohla bys nám říct, o co vlastně přesně jde a jak ti to třeba konkrétně pomáhá na lyžích? No neviem, či som ten správny tým na toto vysvetľovanie, lebo aj keď on mi to vysvetľuje, čo ideme robiť, ako ideme robiť, tak ja na neho iba pozerám a iba robím to čo sa mi povie a sú to také zaujímavé cvičenia, alebo ja neviem, ako by som to povedala, sú tam aj balančné cvičenia, tomu rozumiem, ale potom aj nejaké na prepojenie. Toto úplne neviem ti povedať. Ale teraz sme to vlastne, som bola v Amerike na 2-týždňovom kempe a fyzioterapeutka bola so mnou a snažili sme sa to robiť, ale není to také ako s ním, čiže to ešte on ani nevie toto, ale je to, pre mňa je to také zaujímavé, neviem to vám vůbec vysvětlit, čo robíme, ale na to, aby som sa zlepšila, je to... Já bych to trochu osvětlil posluchačům, jedná se vlastně o, já to teda taky nedokážu říct úplně přesně a sám jsem to nikdy nedělal, takže i proto mě to zajímá, ale jedná se o takové cvičení na, řekl bych, lepší pochopení vnímání těla a možná i zapracování toho nervového systému, aby fungoval tak, jak je člověku přirozený, ale
myslím si, že Saša by to určitě řekl líp a jinak. A dokážeš říct, jestli to třeba nějak změnilo to, jak lyžuješ, nebo jak ti to pomáhá v tom pohybu přímo právě na lyžích? Je to presne o tom pohybu, že čo je pre mňa prirodzenejšie, takže vlastne skôr sa snažíme vylepšiť ten pohyb, čo mi ako keby ide, nie ten, čo mi vlastne nejde, takže je to ako keby také tie preferencie, alebo ako by som to povedala. Takže toto a uvidíme, tak trošku sa tomu chcem venovať viac, ale lebo nestravila som s tým ešte veľmi veľa času, tak uvidíme, ako to pôjde. A teď ještě mentální kouč je tam nějaký ve hře. Ano. Tak to by nás jakoby zajímalo, jestli teda jezdí stále a jeho přínos a činnost. Nejezdí stále, ale jazdil zo začiatku, spolupracujeme spolu už asi veľmi dlho a vlastne teraz mám aj s ním stredko, keď odtiaľto odídem. Ale je už má doma, rodinu, takže je s nimi, ale fungujeme na telefonátoch a vždycky pred tým pretekom si zavoláme, povieme si čo ako, aj teraz vlastne v lete nejaké úlohy a naučil ma si myslím sústrediť sa lepšie, lebo to mi vôbec nešlo, čiže toto sústrediť sa. Sústrediť sa v jakém slova smyslu? Na tom štarte, keď som, ja som vlastne tam bola furt všade niekde a odkedy som vlastne s ním začala tiež spolupracovať, tak sa mi zlepšilo to sústredenie a napríklad aj nejaké cvičenia do sebavedomie a nejaké takéto také veľa zaujímavých vecí. Máš na to nějaké konkrétní techniky? Třeba právě na tu pozornost a na to, Bože, jak ten fokus na startu směřovat? Ja viem, čo robím, ale ja to neviem vysvetliť. Tak nám říkejte, co děláte. Napríklad, keď idem predtým, ako idem spať, tak si vizualizujem, čo chcem, ako by to malo vyzerať, nejaké tie presne také pozitívne rozprávanie sama so sebou, písanie si nejakých pozitívnych, čo sa mi podarilo a takýchto, tak toto by som tak zhrnula. Zajímavý je to, že prostě pro sportovce, jako jste třeba vy dva, tak si myslím, že tohle jako může mít vliv, jako, nebo má to asi vliv, kdo to potvrzuje. Ale ve hrách, jako, v jakýchkoliv hrách, je prostě, to můžete takhle začít, ale za 5 minut jste v jiném filmu, protože soupeř vás zavede úplně jinam a je to všechno pryč, takže asi pro vás to nějaký zásadní význam má na tom startu. Dobrý. A olympiáda se blíží, jo? Tak kdo jiný by měl položit první otázku než olympijský medalista? Děkuji za přesměrování. Marti, my, a věřím, že i posluchači víme, že ta olympiáda v Miláně, nebo respektive spíše v Itálii, bude rozesetá na spoustu míst. Ty konkrétně budeš závodit v Cortíně, nebo někde u Cortíny. Můžeš nám něco říct o místních tratích, jestli s tím už máš zkušenosti a jestli jsi vlastně závodila na sjezdovkách, kde se pojede olympijský závod? Cortina, Taliansko, to je sen úplne najväčší a bohužiaľ nebola som tam, lebo vlastne keď tam boli majstrovstvá sveta, tak vtedy mamina mala autonehodu, takže ja vlastne som zostala s ňou pri nej a nedocestovala som tam, ale ide sa to, že vraj na inom kopci, ako sa išli majstrovstvá sveta, ale bola som sa tam pozrieť teraz v lete, som si to bola presne zvizualizovať. Jo. A je to, ešte by som tam chcela ísť v zime predtým nejak aspoň si to trošku navoľno najazdiť, tak uvidíme, či nám a pustí vás tam, jo? No nejak ešte na začiatku, keď tam bude december, tak dúfam, že ešte áno. Alebo nejak tak uvidíme, ako to stihneme. A chcela by som si to trošku pozrieť, ten kopec, ale zatiaľ, čo som počula, tak je to nejaké trošku strmšie a nejaká taká rovinatejšia pista, tak uvidíme, no. Předpokládám, že teď se bavíme o místě, kde se pojede slalom. Áno, slalom. No, vlastne dievčatá, čo jazdia Ester z jazd Super G, to majú najazdené, lebo vlastne tam jazdia každý rok. My tam tie preteky nemáme každý rok. A chystáš se i na nějakou jinou disciplínu v rámci olympijského programu? Asi zostanem pri tom slalome a uvidíme, či nejaká tímová súťaž, alebo vlastne zjazd a slalom, tímová kombinácia, ale uvidíme, či vlastne Ester pôjde, alebo či sa niekto na to dá. Alebo vlastne teraz, čo boli majstrovstvá sveta, som mala aj s Terkou novou, ale vlastne tej sa stal ten úraz, takže to nevyšlo. To je samozřejmě přejeme co nejlepší rekonvalescenci, ať se vrátí
ideálně na nohy. Ano. A co se týče ještě, přesně tak, a co se týče olympiády, ty jsi zažila už 3, říkám to správně. Mm-hmm. Můžeš porovnat ty olympiády mezi sebou? Je mi jasný, že ty rozdíly budou velký, ale když si vzpomeneš na Soči, Koreu a následně Čínu. Vždycky tým smerom, tak Soči pre mňa bol najkrajší a najväčší zážitok a bola to predsa prvá olympiáda a bolo to tam také pre mňa najlepšie, najkrajšie a Korea, vtedy som vôbec nemala formu, to bolo úplne, že zle. Strašná kosa tam bola. No a strašná kosa. A Čína, to ešte aj nehovorím. Čína ešte cez ten COVID to bolo už naozaj, to už stratilo aj podľa mňa cez ten COVID toho ducha tej olympiády, vlastne ako sa všetci stránili a všetci, to bolo také, že sme tam naozaj boli, my sme tam išli asi na týždeň a odišli sme odtiaľ rýchlo, takže to Soči. Tak dúfam, že toto Taliansko bude zase niečo wow. V Koreji na olympiádě jsem poprvé vlastně viděl zamrzlý moře. Naozaj? No, že tam bylo zamrzlý moře. Tak, ještě teď k tomu slalomu. Co je vlastnost dobrýho slalomáře? A nebo jak se vlastně stane, že se teda rozhodnete, že to bude slalom a ne obří slalom a ne sjezd? Tak ten slalom sa dá natrénovať všade. Naozaj v tej jasnej vlastne zjazd Super G to nemáme šancu. Jako nedostatečný kopce, jo? Áno, alebo no, tak by som to povedala. A naozaj ten slalom aj v hale, aj všade proste dá sa, či už si postavíte 20 brán, ale môžete jazdiť do kolečka dokola a jeden človek to postaví, tréner vlastne jeden na všetko. Ale zase, keď som bola malá, tak mama, že to si pamätám ten príbeh, všetky detičky šli rovno, Maťka šla oblúčikmi, takže slalom, nie zjazd, no. Ale zkoušela jste obřák jako... Áno, obřák. A podľa mňa by mi aj šiel, ale potom vlastne, ja som bola veľmi často chorá a furt som mala nejaké problémy imunitné, tak otec povedal, že budem jazdiť iba jednu disciplínu a som tu pri jednej disciplíne. A v kolika letech myslíte, že jako je nutný začít tak, aby se to ještě dalo stihnout do topu, jo? Jako, jasný, že se to nedá jako generalizovat, ale jestli začnu v 15, tak už to asi nestihnu třeba. Ale a nevím, možná jo, ale tak jaký je ten... Asi je fajn, keď tie deti sú všestranné a ale potom sa vždycky ukáže, či idú viac do tej rýchlosti alebo do toho technickejšieho. Ale ten slalom s obrovským slalomom je taká klasika a potom vlastne tie babi, čo jazdia zjazd a obrák. No, neodpověděla jste mě. Kdy by mělo začít to dítě? No tak najlepšie od malička, aby to vlastne... Co to je od malička? Akože lyžovať, alebo... Lyžovať. 3, 4, 5, no jo. Úplne, že no. Jo. A vy? Ja som to tak 3. Jo. A vzpomeneš si, v kolika letech si jela první závod? Podľa mňa to som mala nejakých 5, 6, no. Také malé. A teraz majú ešte disciplíny naozaj také nejaké super baby, úplne je to také, už ledva to ide z kopca a majú to preteky, takže to je také vtipné. Ale je zlaté. A je podle tebe správný, aby děti v takovémhle věku vůbec měly nějaký závody? No akože úplne asi takou hravou formou by to asi malo byť. Ale mňa zase vždycky bavili preteky a nie trénink. Takže ja by som chcela iba pretekať a netrénovať. Proto bych se klidně podepsal. Jo, to máte oba? Věřím, že jsem taky spíš závodní typ. Jo, no, tak to je dobře. To trenér rád slyší. No a paralelní slalom jste taky zkusila. Áno, to bolo super disciplína, ale oni ju potom vymenili za obrovský paralelný slalom a proste bolo to nebezpečné, vôbec to nebolo také zábavné pre ľudí a neviem, prečo to zrušili. To bola super disciplína. Jo, takže to byste bývala jezdila, áno, kdyby... Áno. A to je zrušený. No, oni to predlžili na ten paralelný obrovský slalom, čiže... A ten je i součástí olympijského programu? Tam je podľa mňa tímová súťaž. Takže tímová to se jezdí pouze v rámci mistrovství světa. A olympiády, ale tímová súťaž musia byť 4. A potom vlastne toto je nová disciplína, ten zjazd a slalom. Akože volá sa to, ja neviem ani, ako sa to volá. Super kombinácia. No niečo také, nejaká kombinácia tímov. Ale nie tímov, lebo sú vlastne iba jedna ide zjazd, jedna slalom.
No, ten slalom, myslíte teda, že vlastně je mi jasný, že jsem 3 roky v Innsbrucku, tak vím, že prostě to jsou jiný kopce, že jo. A Rakušani, to je tam náboženství, takže vím, že to jim dává strašnou konkurenční výhodu. Ale myslíte si, že prostě slalom je disciplína, v které jimi každý může konkurovat? Asi je to jednoduchšie. Naozaj s tým jedným človekom ten slalom sa dá natrénovať všade a pri tých zjazdoch tam potrebujete mať ten realizačný tím a s niekým sa spojiť a tie kopce a tie tréningy nie sú, tam naozaj ide niekedy o život a naozaj je to náročné, či finančne, či ľudí na to potrebujete, takže v tom slalome sa to dá lepšie. Já jsem jednou to už říkal v podcastu, ale zopakuju to, opakování matka moudrosti. Já jsem tam žil v tom Innsbrucku, když byl Hermann Mayer hlavní hvězda, jo? A když jel na olympiádě, tak normálně ten celý národ stichnul. Prostě najednou sedíte u té obrazovky a najednou z těch ulic cítíte ticho, protože celý národ prostě sledoval Hermana Mayera. Tam je to úplně jako, ty jsou šílený do toho lyžování. Trénink. Trénink prý moc nemilujete. Ne. Tak dá se být top sportovec a nemilovat trénink? Jako? No stále, môj kondičný trenér to stále teraz furt rozpráva, že sa, lebo ja mám plno rečí okolo toho, ale urobím to. Ja to urobím. Ale mám, že sa mi nechce, neviem čo. A teraz sa učím. Jakože otravujete. Áno. Takže nejtěžší je začít. Áno, všetkých s tým otravujem a potom teraz vlastne sa učím byť ticho a robiť to. Lenže to nie som ja vôbec. To je proste, ja musím mať okolo toho rečí, ale ja to spravím. Ja to všetko spravím. Len mám okolo toho rečí. Jako nadáváte, jo? No aj tak, aj také, hej. Zbytočné reči. Jo, kdo to vymyslel tuhle kravinu. Jo? No, presne takto. No já jsem sledoval nějaký záběr z vašeho tréninku, to právě vypadalo velmi dobře. Jako. To mě ja som dobrá, ale kým sa k tomu dostanem. Je třeba něco speciálního, co děláš ty ve své přípravě a víš, že třeba mezi lyžařskami nebo v lyžařském světě to není úplně obvyklý? Podľa mňa strašne veľa času venujem tej fyzioterapii, tomu, lebo som mala problémy dlho s chrbtom už od mladého veku, takže a možno to je aj vlastne tým, že dokážem ešte stále fungovať v celkom dobre a naozaj ten fyzioterapeut a to cvičenie, nielen že masáže, uvoľnenie a takéto, to je pre mňa veľmi dôležité, preto sa snažím, aj keď som si zarobila napríklad nejaké prvé peniaze, tak ako prvé bol do týmu zobrať fyzioterapeutku, aby som na mi chodila full time, čiže tie cvičenia, tie rozcvičky a takéto vnútorné, to stabilizačné, tak to je pre mňa také dôležité. Takže oni to asi nerobia úplne tak veľa ako my na Slovensku a v Česku, si myslím, lebo vlastne Šárka ma k tomu ako keby taktiež mi ukázala túto cestu, pretože ona to tiež robila a vlastne aj tú kliniku mala, čiže Šárka to už nemá, že jo? To už to teraz neviem, ako to je. Ne, myslím, že mluvil jsem s ním, myslím, že to už nemá. No a silový trénink, vidím, jak jste nabušená. Ale to mám zase to mám geneticky po ockovi. A čiže ja, keby som nič nerobila, tak mám také ruky. Ale to sa mi vždycky všetci smiali, ale už to berem, tak už mi to je jedno. Ale hej, silu mám. Ale teraz vlastne pre mňa sú tie intervaly. To je pre mňa úplne, nenávidím to. A to je pre mňa teraz... Vyloženě běžecký tréninky. Aha. To je pre mňa konečná. Minule mi skoro volal sanitku tréner, ale a som to prežila, čiže toto je také pre mňa najťažšie. Já jsem taky viděl, že jezdíš na inline bruslích, třeba i slalomy, ať už na rovině, jezdíš to i z kopce? No z takého mierneho, nie úplne takého, že sa idem tam... A je to běžná věc? Hej, akože väčšinou, keď som si tak pozerám, že čo kto robí, tak väčšinou robíme podobné veci všetci, len to nejak updateujú všetci nejak, ja neviem, že z Rinka som videla, že robí nejaký parkour, alebo nejaké tie prekažkové dráhy a tak, ale... A myslíš si, že tenhle pohyb je přenesitelný pak na lyže? Je tam nějaká podobnost? To lyžovanie je strašne také špecifické, že vlastne tam musíš vedieť všetko. Že je to také, naozaj, v tom je tá príprava pestrá, lebo čím viac toho
vieš, čím je to možno aj na tie lyže, lebo tam nikdy nemáš tú podmienku rovnakú. No a já myslím, že se Lukáš ptá na to, že kromě toho, že to je třeba jakoby sranda, nebo že je to pro vás přitažlivý, jestli si myslíte, že ten pohyb se přenese. Je trošku, ale nie úplne tak, lebo predsa tie kolieska a ešte aj na kajak chcem ísť. A trošku si niečo vyskúšať, ale ešte som sa tam nedostala. To doporučuji. Ještě kánoj by byla lepší, ale kajak je dobrý začátek. Vy jste kánoj, že jo? Já jsem spíš tak kánoj. Hej, ale tam prostě musím... Ne, to je zbytečně těžký. Hej. Pro začátek je určitě lepší. A normálně bruslíte i jako... Já nemám ten... Na taký brusliec, taký ten nemám. No to já mám. Ťah. To já mám, tady jezdím na druhé straně té řeky, tady je výborná. No. Kolem vašeho... Já vím. Tam jezdím. Tak to je naše jedna společná láska, ale máme ještě jednu. A to je skialp. Ja radšej z toho kopca, než do kopca. Ne, ale chodím, ale furt pri tom, lebo to je prostě dlouho. No a já v Innsbrucku jsem měl jakoby moře příležitostí, ale tady nejsou. Kam chodíte tady, když jste? Já v Jasnej. Aha, tam se dá dobře? To je lepší. Ale teraz to už musíme za to platit aj do kopca. Jo? No dobře, tak vniknete někde na trať, ne? No, tam sú kontroly. Teraz to prvý rok spoplatnili, ale zase chápem, lebo ich tam chodili húfy a potom ty lyžiari často platili. No právě tady v Jáchymově jsem chtěl jít nahoru, jak se to jmenuje, na Cínovec, na Klínovec, no a nepustili mě tam vůbec. No, je to také potom prostě trošku nebezpečné. Dobře, tak to by byl trénink. Co závodění? Jaká jste závodnice vlastně ve smyslu? Tak máte to ráda víc než trénink? Ale co ten závodní feeling? To má baví najviac, je to najlepší pocit na svete. Tak povídejte. No neviem, čo by som k tomu povedala, ale vždycky chcem byť prvá, chcem byť najrychlejšia a je to smutné, že sa mi úplne tak nedarí byť tak najrychlejšia a prvá, ale od decka som to vždycky mala aj všade, aj teraz vlastne, keď niekde ideme, tak ja chcem byť všade prvá. Keď niekto predbehne, tak a už sa mi všetci smejú z toho. Je to klíčová vlastnosť podľa vás pro závodníka? No asi áno, lebo keby som vlastne prišla na tie preteky, nevadí, však nejak to bude, tak asi by to nebolo úplne ideálne. No ale když se na to těšíte, tak to znamená, že nemáte zase úplně strach. Nebo máte? Mám, ale vždycky, keď vlastne odštartujem, tak to akože mám taký ten dobrý adrenalín, trošku taký stres, ale keď odštartujem, tak zo mňa to opadne a už... A dokážeš popsat, co ti vyvolává ten stres? Jestli to je obava z toho, jestli ten závod nepovede, nebo je tam i nějaký jiný strach? Podľa mňa, alebo podať ten najlepší výkon a sústrediť sa, tak taký mix celý. Cítíš třeba zodpovědnost i za ten celý tvůj tým, který je na těch závodech s tebou? Akože áno, ale podľa mňa som... asi by som bola nervóznejšia byť nimi. Že ja by som nemohla byť ten, čo stojí a pozerá sa, že ako. Že som rada, že tá zodpovednosť je na mne. No, to je dobrý, to možná tady tu zkušenost řeknu, že když jsem byl hráč, nebál jsem se vůbec. Když jsem byl trenér, tak jsem zjistil, že už to úplně nemám jako v rukách. A pak jsem byl předseda svazu a to jsem zjistil, že nemám vůbec nic v rukách. Že jsem úplně, ale že vítězství nebo dobrý umístění je, takže u toho závodníka je to vlastně nejlepší. To vám rozumím. Vybavení. A já nevím, jestli se tady může mluvit o značkách nebo něco k tomu. Vypadá to tak, že prostě bez čeho se ve vybavení prostě absolutně neodejdete. Bez lyží. Fajn, dobrý. Ale dál jako, co jsou jakoby ty nejnutnější prvky, které do toho vstoupily vývojem technologií a tak dále. Jak to třeba vlastně u vás je s fluorovými vosky? Jeda, to skôr tí jazdári riešia. Ale teraz už není, no vlastne je to zakázané, ale to je trošku mimo mňa, lebo proste ten slalom, ako mi vždycky bolo povedané, slalom sa nemáže, slalom sa jede. Čiže akože na tých hranách, čiže proste akože... Dá se teda říct, že ta máza ve slalomu je nejméně podstatná z lyžařské disciplíny. Určite, tam je to skôr tak tá technika a proste ten materiál není až taký úplne
asi dôležitý, aké sú tie lyže. Samozrejme musia byť dobre pripravené, všetko super, ale v tých zjazdoch to rozhoduje ten materiál oveľa viac ako v tom slalome. No ale u vás oblečení vlastně... Kombinéza, to mají všetci. Já vím, ale jestli jsou nějaký rychlejší kombinézy, nebo... Myslím si, že my máme dobré kombinézy, ale úplně toto, ja do týchto technických detailov, že rozdiely, to ja vôbec neviem. Ja aj keď testujeme lyže, tak čo mi dajú, na to lyžujem. Ale nie, ja mám teraz vlastne posledné 3 roky Kestle a som s nimi veľmi spokojná a sú to super lyže a vlastne tá lyža musí byť dobrá, nemôže byť nejaká naozaj, ale myslím, že v tom svetovom pohári už všetci majú to vybavenie na veľmi, veľmi vysokej úrovni a potom si to tam už každý pretekár s tým servisákom nejak upravuje, čo mu vyhovuje. No a teď se dostáváme k přilbě a k vašemu osobnímu jakoby příběhu, který je trošku těžký, že jo? A je to vlastně smrt rodičů v jednom roce a na přilbě teda stále platí, že máte anděla strážnýho? No, opravím vás trošku. Vlastne mamina, čo som spomínala, mala tú autonehodu, keď sme išli do tej Cortiny, čiže to už bude 4. rok a vlastne ocino zomrel minulý rok, čiže to nebolo v jednom roku, ale ocino bol chorý na rakovinu už dlhšiu dobu a bojoval s tým stále a vlastne až tak som si ich to tak nejak spojila a že tam budú teda spolu na tej prilbe. A sú tam vlastne dvaja. Je tam sú dva? Áno, dvaja. Takže máš teraz 2 anděly strážné, kteří jsou vždycky s tebou. No. Pak jste měla nějaký krásný hashtag po smrti otce. Jak to bylo? To Daddy's Girl? Je? Forever Daddy's Girl, alebo niečo také? No, neviem to úplně přesně, jak to bylo. To jsem vyhledal někde. Tátovo holka vždy a na pořád. To je moc pěkný. Jako. No, teda. Samozřejmě vaši rodiče byli, maminka byla Češka, otec byl Slovák a znamenali pro vás pro lyžování strašně moc oba vlastně. Že? No, tak mama bola vlastne učiteľka, trenérka atletiky, čiže ten šport u nás bol vždycky na prvom mieste, otec tréner a vlastne bez nich vlastne mama ma nosila na tie preteky, keď otec nebol doma, všade ako decko a otec vlastne všetko, aj teraz vlastne ešte keď chodím po tom svete, tak každý toho otca pozná, vybavoval také nevybaviteľné veci, ani neviem ako a naozaj bez nich by som nebola tam, kde som. Čiže naozaj mi obetovali ten život a vlastne sme žili tým lyžovaním. A vaší kariérou. Áno, a čo ma vlastne mrzí, že keď sa mi najviac začalo dariť, tak vlastne tá mamina zomrela tak tragicky. Čiže to bolo pre mňa strašne ťažké, ale vtedy zostal ten otec a vlastne teraz, keď už nie je ani ten otec, tak táto sezóna, čo bola pre mňa veľmi, veľmi ťažká, lebo vlastne ten otec tam bol vždycky. Vlastne tá mama bola doma už potom, keď sme chodili na tie lyže a všetko, ale ten otec vlastne tam bol vždy a vlastne on zrazu teraz tam není. Takže to je pre mňa také, že stále s tým pracujem, stále sa tým musím nejak učiť žiť a toto je pre mňa také, že nevravím, že vždycky sme mali ten vzťah ideálny, ale či keď sme sa pohádali, tak tam proste na ten druhý deň bol. Neviem, ako sme sa pohádali, on tam prišiel. Takže som mala tú istotu, že tam bude a teraz vlastne tam nikto není. Je to smutný, ale je to vlastně krásný, když o tom povídáte. Když se podívám na váš Instagram, tak vidím jenom závodnici. Jako. Hej? No některý ale teda sa pozrite. Já vidím i cestovatelku. No jo, tak cestovatelku, ale prostě mnoho sportovkyň prostě to využívají marketingově i prostě šetičky a prostě... Takže viac súkromného života? No, takže samozřejmě nejste první, ale že váš Instagram je teda, tady je závodnice a nazdar, jako. Tak mě to... Tak je to cílený, nebo je to prostě, jak to... Ja napríklad ja by som chcela, že keď idem na dovolenku, že teraz by som o cestovaní niečo a ja sa tam vypnem a zapnem sa o 2 týždne, čiže no... Nie som úplne, ale môžem sa polepšiť. Ne, to je samozrejme váš job. Ale nie, no, to súkromie, čo ja viem, nejak to tam, akože nejaké fotky tam dám, ale nejak úplne si to tam... Jo.
No. Tak víte, já jsem influencer, víte. Tak dajte mi nějaké tipy. Ne, já prodávám jenom svůj sport. Tak a já. No a vlastně ve 3 řečech přišel jsem na to, že prostě třeba španělsky mluvící země, tak mám španělskou verzi Instagramu. Španělsky to já milujem, to bych se chtěl naučit. No a já to neumím, ale to mě udělali, jedna firma mě udělali avatara takovýho, který mluví jako španělsky. A vlastně dávám jenom svůj sport, metodiku svýho sportu. A mám zásah jako hrom, ale u mě to není, je to o vás. Čeština, slovenština. Závodíte za Česko, takže předpokládám, že jste Češka. Ano. No, a byla jste někdy taky Slovenka? Já jsem oboje. Aha. Takže... Vlastne aj rodičia boli. Jeden Čech, jeden Slovák. Ja som sa narodila v Česku, vyrastala som na Slovensku. Čiže ja to babku mám stále v Česku. Čiže ja to berem tak, ako to bolo. A kdybyste se rozhodla soutěžit za Slovensko, jak dlouho byste si musela počkat? Ja som lyžovala za Slovensko do svojich 15 rokov. A potom otec povedal, ideme do Česka. No dobře, a teď kdybyste chtěla zpátky, je nějaký regl? Ja nechcem zpátky. Já vím, ale... U nás je to, myslím, 2 roky. Že 2 roky to nesmíte závodit. Ja úplne neviem, toto som nezisťovala. Ja som spokojná tam, kde som a som veľmi vďačná, že to môžem robiť. A ještě vrátit k tomu, jaký byly ty důvody? Proč jste se vlastně s tátou rozhodli k tomu přejít? Mama učiteľka, peniazí nebolo a vlastne v Česku otec s tým prišiel, že to vybavilo s Alešom Kryzlom, že idem do Česka a tak to bolo a naozaj tie podmienky boli, sme mali tie juniorské kategórie zaplatené, ja neviem, 5 výjazdov, ja, tréner, čiže to sa nejak... A keď to tak vidím aj teraz, ako to funguje stále, keď to môžem porovnať aj či už v politike, alebo v čom stále to sme pred... Velmi pred... Do tady toho porovnání my se asi raději tady pouštět nebudeme, ale každopádně je pro nás hezké slyšet, že v Česku tohle funguje. Nevravím, že to je ideálne, ale funguje to lepšie. A kde je váš domov? Nemyslím stát. Kde je domov můj? Ano. No. To je reklama už jinému pořadu. No v Liptovskom Mikuláši mám svoj byt. Jako zázemí. A tam bydlíte přímo? Áno, tam bývam. Ale domov si tak hľadám. Je to také teraz, no. Že ještě to doma ještě není definitivní, jo? No je tam, vždycky bol celý život, mám tam rodinu, kamarátov, ale neviem, či by som tam chcela úplne zostať do budúcna. Uvidíme, kde ma život zaveje. Dokážeš říct, kolik času tam vůbec přes rok strávíš? Ale v lete som tam podľa mňa celkom dosť, si myslím. Ale v zime tiež, keď trénujeme v Jasnej, že nie je to úplne, lebo vlastne aj tréner je z Jasnej, čiže my tam tie podmienky na ten tréning máme skúter, môžeme si ráno odtrénovať, čo potrebujeme, čiže tie podmienky na ten tréning, ja som veľmi vďačná a šťastná. Keby som asi z Prahy, tak nemám tie podmienky. Čiže som doma, máme jediné, že musím stávať o tej 5 ráno, aby som to stihla všetko, lebo vlastne musíme skončiť, kým prídu turisti, čiže 8:30 už musíme mať odtrénované, ale... A v kolik je ten čas, kdy začíná takhle ranní trénink, kdy už opravdu stojíš na lyžích na sjezdovce a začíná trénink? 6:30 tam už som v Jasnej, čiže ešte keď je tak šero, no to ešte z rána im sa rozjasní, ale o 7 nám to začína, takže musíme to. A tým na skutri to obtočíme celkom rýchlo, čiže to je super, no. Mně je tady zní v hlavě to, kde domov můj. Protože hymnu má i Slováci lepší, jako by do sportu. Protože jako já jsem celou dobu jsem to sledoval a fakt se s tím nedá nic dělat. Prostě, že hrajeme proti Brazilcům nebo Srbům a prostě přijde hymna a oni řvou, že jim jde hrtan vyskočit a teď přijde kde domův můj a teď ty naši chudáci vždycky stojí. To se nedá prostě jako, do toho se nedá položit, protože to se hned uspíte jako, tak to je jako, klidné soustředění. Klidné soustředění. No náš čas se naplnil. To znamená, že vám popřejeme co? Tak určitě do olympiádu. Ať vás to baví dál. Děkujem. A ať jako klidně vlastně se nic neděje, že trénink prostě máte na druhém místě a přejeme hlavně do nadcházející olympiády
Aby to dopadlo tak, jak si přejete. Ďakujem veľmi pekne. A děkujeme za návštěvu. A ja ďakujem za pozvanie. Hodně štěstí a ať se ti daří. Ďakujem.